Hello, Tneo, vítam vás z ďalšieho dielu zo série Kto ukradol trofej, respektíve Theory Time miniséria Kto ukradol trofej. A tu na už je jasné, kto to ukradol. Hej, máme ešte dvoch suspektov, z toho jeden je veľmi pravdepodobný, že to urobil. Toto je podľa mňa už predposledný diel a potom to už nič nenasleduje, čiže potom to už celé končí. A tento diel je asi z najzaujímavejších, ktorí tu doteraz boli, pretože strašne zaujímavé veci sa tu dejú, málo suspektov, už to vlastne končí, takže celkom zaujímavé v tomto. A jo, myslím, že už nemusíme ďalej zdržiavať a rovno ísť na to. Ešte predtým si však urobme taký menší rewind. Reálne je toto už šiestý diel. Detektív Koleč sa to síce nazýva, ale reálne šiestý diel. Toto ide tak strašne dlho dobu, že ja reálne ani neviem. Ale každopádne jo, šiestý diel je tu, ale my si predtým ešte poďme spraviť taký ten rýchly rewind, čo sa zatiaľ všetko stalo. Čiže začíname v part jednotke, kde sa ešte len všetko predstavilo. Kto ukradol trofej? Nikto nevedel, či to bol nejaký Lord Drop alebo niečo, proste sa tam objavili dvere, ktoré sa pomaličky otvárali a nám vlastne všetko to stražilo jeden veľký trofej a nám na konci odhalili, že trofej bola ukradnutá. Nikto z nás nevedel, či to má niečo spoločné do príbehu alebo nie, že či je to iba nejaká tá fun vec, ktorá je urobená pre tie esporty, ale zrejme to asi niečo znamenalo, keďže na jedných dverách písalo z Espeud, čo je vlastne vec, ktorá sa týka vo Brawl Stars lore, v Star Parku a podobne. Čiže niečo to teda rozhodne znamenalo. Prvý diel nemal nič také k sebe, okrem toho, že vlastne ukradli trofej a nejaké také oboznámenie so situáciou. V parte 2 sme sa oboznámili s nejakým robotom, ktorý skenoval celé miesto a hľadal nejaké tie stopy, ktoré mohli niečo teda znamenať. V evidencii 1 toho nebolo až tak veľa. Boli tam možno nejaké tie easter eggy na rôznych brawlerov, skiny a tak podobne. Evidencii 2 tam už toho bolo o dosť viac, pretože máme tam na zemi pohodenú bandanu, čože mi poukazovalo, že to mohla byť CMS, akože ten zlodej. Takisto to nové Brawl Stars logo, ktoré doteraz nič neznamená. V evidencii 3 to ešte viac pritohovalo, pretože vidíme nejaké stopy a olejovú mláčku, čož mnohým teraz dávalo niečo na výber, že ten Brawler musel robiť niečo v nejakom olejovom prostredí. A v piatej evidencii je to asi najdôležitejšie. Máme tam to logo, ten symbol, ktorý vlastne značí zloduchov a tak podobne. Mnohí si teraz mysleli, že to bol Surge, Super Ranger Brock a tak nejak. Proste niekto s tým logom. V parte 3 sme sa oboznámili s ďalším dielom, kto ukradol trofej, kde sa to práve nachádzalo v Mortis z Mortuary, kde Ems práve kvôli tej bandane vypovedala, kde bola, čo sa vlastne dialo a kto to plus minus mohol byť. Tento diel bol jeden z najzaujímavejších, pretože tu na nám vypadlo strašne veľa suspektov. Zostalo nám potom to ešte 33 brawlerov, čož je fakt veľa, ale reálne nám spadlo celkom dosť veľké množstvo brawlerov, čiže tu nás sme už zistili, že nejakí suspekti teda pomaličky odpadávajú, ale potom to ešte 33 brawlerov, čož nebolo úplne takto, ale aspoň niečo teda spadlo. Takisto sa tu nachádzala táto záhadná kniha Ako byť zlý, s logom predošlého dielu a tu nás si rôzni ľudia mysleli, že to má spoločné s niekým, kto vlastne je zlý. A to je takisto pravda. Ďalej v part 4, ktorý bol asi najdivnejší part zo všetkých, nič sme sa tu nedozvedeli, iba viac mystery tento part dal. A jo, stalo sa tu celkom veľa zaujímavých vecí. A takže vlastne my sme prišli za Tarou, ktorá nám mala pomôcť všetko tak akoby vyskúmať a zistiť, kto to ukradol. Tu nás môžeme starú odškrtnúť z listu, čiže ešte 32 brawlerov zostávalo po tomto. A tu nás sme takisto dostali náš prvý, dá sa povedať, obraz na suspekta. Takto s laserom otvoril tú krabičku, no vlastne to proste sklenený box, z ktorého zobral tú trofej. A takisto ten brawler mal vlastne takú tmavšiu ruku so zlatým náramkom. Tu nám bol teraz najviac hot kandidát, Amber, práve kvôli tej tmavšej pleti, tomu zlatému náramku a hlavne kvôli tomu oleju. Keďže olej sa nachádzal v druhom dieli na zemi a vieme, že Amber vlastne pracuje s ohňom, keďže je vlastne fire breather a podobne, čiže tu bola ona najviac horký kandidát. Ale to všetko sa zmenilo, ako náhle prišiel piatý diel. V piatom parte sme zistili, že za tým všetkým stoja zloduchovia. A tými zloduchmi boli Virus 8-bit, Evil Jean, Arc Villain B a takisto Dark Lord Spike. Oni sú nejaká zlá, dá sa povedať, organizácia. Tento diel je najlepší, čo sa týka loru, pretože sme si mohli odškrtnúť toľkých brawlerov, keďže sme zistili, že oni si najali dievča a to tam píše v mnohých rôznych veciach. Dark Lord Spike. Our evil plan is working. She has followed her orders. Distractions and place. Soon the trophy will be ours. Čiže ako vidíte, najať si dievča. Tu nás nám mohol odškrtnúť fakt kopa brawlerov a reálne ich zostalo strašne málo. Ale na konci
sa stala nejaká taká vec. Bol to iba animation error, ale všetci vrátane mňa si mysleli, že zloduchom, ktorý ukradol trofej, je Sandy. Pretože všetci chlapčenskí brawleri od tejto stránky vlastne odišli a zostali iba dievčatá. Až na Sandyho. A tak si mnohí ľudia vrátane mňa mysleli, že Sandy ukradol trofej. Pretože má na taj motívy. On takisto má tmavšiu pleť a nosí zlaté náramky, tak ako to bolo ukázané tam. Čiže Sandy bol taký horúci kandidát. Našťastie to on teda nebol a ja už asi viem, kto to je. Tak nebudem ďalej zdržiavať a poďme rovno na to. Part 6. You're probably wondering how we all got here. They think one of us stole the trophy. Wanna know a secret? I know who stole it! Because I always know where everyone is. I know it wasn't those brawlers. Ah, they're so awesome! But it wasn't them. Or them either. So who does that leave? I'm sure you can figure it out. I got some more autographs to get. Čiže to nám necháva iba dvoch brawlerov, ktorí by to mohli byť. Vieme, že to nebola Colette, keďže ona to celé režirovala a takisto to neboli ani Rosa, ani Bea, ani Amber, keďže oni robili niečo v záhrade. Nemohla to byť ani Penny, ani Shelly, keďže oni strieľali do plechoviek, alebo čo to vlastne robili, proste trénovali svoje strieľby. A takisto to nemohla byť Jackie, Pam, ani Nani. Čiže nám zostali iba dvaja brawleri. A tí dvaja sú Jesse a Belle. A ja viem, kto z týchto dvoch ukradol tú trofej. Čiže najväčší význam by dávalo, že by tú trofej ukradla Belle, keďže ona je proste zloduchský mastermind, ona vie všetko, ona je proste ten taký main zloduch, ona je proste strašne pro, taký mastermind v kradnutí, v zlodejoch a takých veciach. Ale Belle to podľa mňa nie je a podľa mňa je to Jesse. Ale predtým, než vám to celé vysvetlím, poďme si pozrieť nejaké tie evidencie. Za prvé, vyzerá strašne sus na rozdiel od všetkých ostatných. Všetci sa tak zatvária vystrašenie alebo ako Jackie nahnevanie a ona sa smeje a ukazuje na ostatných. A to je dosť suspicious podľa mňa. Podľa mňa to už len to niečo znamená. Správa sa dosť divne, dosť nervózne. To aspoň tak mi prípada ten jej výraz. Ale to nie je všetko, pretože ďalej je Jessie neuveriteľne inteligentná, je takisto strašne dobrá v engineerovaní, takže ona si vlastne môže kľudne vytvoriť nejaký laser, ktorý potrebuje na to, aby sa dostala k tomu trofeju. To je dosť zaujímavé, pretože ona reálne je strašne big brain, ona vie všetko. Ona je taký ten inžinier a to podľa mňa o dosť viac poukazuje na ňu. Biel je síce mastermind, ale nemá také vychytávky ako Jesse na to, že by sa dokázala dostať cez všetky tie ochrany, strážky a také veci. Čiže podľa mňa Jesse dáva väčší zmysel ako Belle. A teraz tá najdôležitejšia časť. Na čo by Belle potrebovala knihu Ako byť zlá, keď Belle je zlá natoľko, že dokáže lúpiť banky len tak, bez ničoho. On je strašne inteligentný mastermind a na čo by proste potrebovala knihu Ako byť zlý, keď už je dosť zlá aj bez toho. Jesse potrebuje tú knihu, pretože ona nikdy zlá nebola. A preto, podľa mňa, ona je ten hlavný suspekt. Ona potrebovala tú knihu na to, že by bola natoľko zlá, že by niečo vlastne vytvorila. No každopádne, toto bolo veľmi zaujímavé, pretože podľa mňa zostávajú traja alebo dvaja brawleri. Môže to byť aj Colette, pretože tam možno iba chcela očistiť svoje meno tým, že by ukázala na ostatných. Ale podľa mňa to Colette bola veľmi ťažko, keďže ona proste chodila a pozerala na všetkých. Nemala by často proste ukradnúť. Čiže to zostalo na Belle a Jessie. Podľa mňa je to Jessie, pretože proste to nedáva zmysel, že by to proste bola Belle, ale nikto nevie. Uvidíme v ďalšom dieli, ktorý je s veľkou pravdepodobnosťou už teda posledný. Takisto má Jessie ešte evil skinny, takže to tiež niečo môže znamenať, ale Belle je evil sama o sebe. Každopádne jo, po tomto dieli nám zostanú traja alebo dvaja suspekti. Podľa toho, či chcete považovať Colette za suspekta, jej síce tak ešte budeme asi chvíľku považovať, pretože vždycky to proste mohla ukradnúť, to nie je ničím potvrdené, že by to ona nebola, chápete, to proste ona mohla byť, ale ja sa nevôbec nakláňam k tomu, že to je Jessie, pretože proste ako byť zlý, Jessie je proste vynaliezavá, máte tech vybavičky a okrem toho, ešte tam ako sme videli, tak Pam a vlastne tam tie veci celkovo mali pri sebe tie také vlastne oly tam bolo. Keď tam boli v garáži, tak tam bol ten olej a videli sme, že kto prišiel do tej miestnosti, bol tam olej. A tým pádom znamená, že Jessie možno nechce vstúpila do toho oleja a zaniesla ho do tej miestnosti. To takisto niečo môže znamenať. Možnosti je kopa, ukradnúť to mohol reálne ktokoľvek, ale jo, nič teraz nie je ešte potvrdené, mohol to byť fakt, no, už nie ktokoľvek síce, ale v minulosti to mohol ukradnúť ktokoľvek, teraz už to môže byť iba tí traja, respektíve dvaja, ja neviem ako to vy teda považujete.
A jo, na ďalší mesiac už túto sériu vyzerá, že ukončíme, pretože toto už je reálne predposledný diel, potom to už celé končí a fakt, bola to sranda, pol roka, 6 mesiacov toto robiť a jo, čiže vyzerá, že toto tu už celkovo končí. Jessie mala aj nejaký ten motív, prečo to robiť, pretože tu máte takú krátku kompiláciu toho, čo sa dialo v pozadí, aj keď to veľmi nebolo také zrejme a nebolo to až také viditeľné, niečo sa teda stalo s Jessie, prečo by to asi chcela aj ukradnúť. Pretože vo všetkých tých starších príspevkoch na Brawl Stars je Jessie nejakým spôsobom zranená. Čiže Jessie mala aj motív. Možno sa chcela všetkým aj pomstiť kvôli tomu, že ju vlastne všetci tak šikanovali a tak podobne. Všetci ju proste udierali. A podľa mňa mala Jessie aj taký ten motív, alebo nejak tak, ako by som to nazval. Čiže Jessie má ešte aj nejaký ten motív k tomu. Podľa mňa je to viac pravdepodobné. A možno, že Jessie už konečne nebude tak veľmi šikanovaná v Brawl Stars príspevkoch. To by bolo celkom cool. Každopádne, úplne by som to už ukončil. Majte sa krásne. Ah, tschüss.